Robert Fico sa opäť predviedol ako užitočný idiot. Putinov užitočný idiot a povedal, že nie, my týmito tankermi si dovezieme ruskú ropu. Skrátka, keď to chodí ako Putinov agent, keď sa to správa ako Putinov agent, keď to kváka ako Putinov agent, tak to bude Putinov agent. Vláda 22 dní nereagovala, nerobila nič a čakala, že tok ropy cez ropovod Družba sa obnoví. Žiaľ, nie je to také jednoduché, pretože Rusi súčasne s tým bombardujú aj energetickú infraštruktúru na Ukrajine, vrátane elektrických vedení a transformačných staníc. No tak logicky, že bez elektriny zváračky na Ukrajine fungovať nebudú. Opakujem ešte raz. Rusi si sami zbombardovali ropovod Družba, sami to nepopierajú a jediný, kto to popiera a spochybňuje, je Putinov agent Robert Fico.